Areál parku ožil v nedeľňajšie popoludnie bohatým programom, ktorý bol pripravený pre mladých i tých starších. Mnohí sa tak pristavili napríklad aj pri ukážkach rodeo disciplín. Nechýbala ani streľba z kuša a luku, pištolnícka show a jazdenie na koníkoch. Super! Zajazdila som si na poníkovi. Hej, ešte pôjdem. Zabezpečené boli tiež stánky s občerstvením a prepravy koubojov aj s klobúkmi a ďalšími výrobkami s western motívmi. A na pódiu to už v rámci hudobného a tanečného programu roztočili mnohé country skupiny. Je to veľmi dobrá myšlienka a mohlo by to byť aj vo viacerých mestách a častejšie. Tak je to super, no. Hlavným ťahákom večera bol neopakovateľný český spevák a zabávač Ivan Mládek so skupinou Banjo Band. Ako tento autor vyše 400 piesní, poviedok, rozprávok a vtipov prezradil, východ Slovenska sa mu spája so spomienkami na detstvo. Tak tady na východním Slovensku jsem byl nejméně 100krát, jsem sem už od dětství. Můj táta byl milovník Tater, horolezec, že jo, a takže jsem se musel jako malý dítě jezdit povinne každý rok. Skvelo vyzerajúci a nestarnúci 70-tník na istý čas vymenil svetlo kamier a zvuk rádií za svoje koníčky. Hudby a publika sa ale vzdať neplánuje. Je fakt, že nás countryové publikum bere tak trošku za vlastní. Ta naše muzika, když není country, tak je dost taková příbuzná. My jsme vždycky byli něco mezi starým jazzem a tremskou písničkou a takže se na těch akcích cítíme dobře a většinou to publikum je taky s náma spokojný. Diváci si tak pospevovali aj jeho najväčšie hity, ako napríklad Jožin z Bažin. Publikum však pobavili nielen spevom, ale aj hovoreným slovom. Teraz opíše vám, jak ta bába Jaga vyglądała. Hnusně. Měla ogromný nos. Spokojnosť tak vládla na všetkých stranách. Praje nám aj počasie, to bolo asi základom. Návštevnosť bola, dá sa povedať, počas celého dňa celkom slušná a vysoká.